Práve doznela Haydnova Terezien Messe. Evi, ako sa cítiš po tomto koncerte? Cítim sa veľmi dobre, pretože som mala pocit, že sme robili naozaj Haydna, že sme si zamuzicirovali. A takým môjim meritkom k tomu, že či mám z koncertu dobrý alebo nie celkom dobrý pocit, je to, že keď mám pocit, že by som to znovu ešte celý raz chcela zaspievať, tak hovorím, že to bolo fajn. No a teraz mám práve tú chuť si to zaspievať znovu. Ďakujem. V čom je podľa teba Haydnová hudba, alebo hudba klasicizmu, aktuálna pre dnešného poslucháča? Mám pocit, že klasicizmus je tak nadčasová, klasicistická hudba je tak nadčasová, že tam vôbec ani sa nemusíme pýtať, že či niečo hovorí dnešnému poslucháčovi, pretože to prekračuje akékoľvek historické aj iné hranice. Čo znamená pre teba nadčasovosť? Tak sú diela, ktoré bývajú prijaté okamžite, sú diela, ktoré potrebujú nejaký časový odstup, hovorí sa o nejakej takej psychologickej príprave mysli a takej vlastne všeobecnej tých poslucháčov, ale vlastne v tom klasicizme mám pocit, že tak ako mnohí vedci hovoria, že malé bábetka už reagujú na hudbu Mozarta, Haydna, alebo že zvieratá dokonca rady túto hudbu počúvajú, je v nej niečo také, čo sa veľmi ťažko pomenuje, ale pravdepodobne to súvisí s tým, že je veľmi taká fyzická tá hudba v zmysle, že pripomína naše fyzické pochody, tlkot srdca, našu chôdzu. Toto z klasicizmu cítim. To je zaujímavé. Ďakujem. Na akých projektoch v súčasnosti pracuješ a ktorý z nich ťa práve teší najviac a prečo? Momentálne ma čakajú dva také koncertné cykly vo forme v podobe turné. Jeden bude s hudbou grafických partitúr Milana Adamčiaka so súborom Cluster Ensemble a druhá zase úplne z opačnej strany s barokovým súborom Solamente Naturali, kde sme pripravili pre tento rok CD Pastorella a vlastne budeme s týmto projektom robiť turné po Slovensku tesne pred Vianocami. No a samozrejme, aktuálne sa pripravujem na ďalší koncert, ktorý sa uskutoční v rámci Bratislavských hudobných slávností a bude to večer piesňových cyklov, keďže Bratislava bola dlhé roky trojjazyčným mestom, tak logicky vznikali piesne, ktoré boli komponované nielen v slovenčine, ale aj v nemčine a maďarčine. No a dramaturg Vladimír Godár zostavil koncert troch veľmi významných piesňových cyklov od Ladislava Stančeka, Štefana Nemeta Šamorínskeho a Jana Móriho. A v podstate s kolegami spevákmi a samozrejme s našimi výbornými klaviristami každý uvedieme jeden tento veľký piesňový cyklus. Ďakujem, tešíme sa na to. Myslíš si, že klasická hudba je pre všetkých, alebo je to skôr záležitosť užšej skupiny poslucháčov? Tak ako aj pre iné umenia, tak pre klasickú hudbu treba časom dospieť k nejakému základnému druhu poznania. Sú diela, ktoré nás oslovia, sú diela, ktoré musím spoznať nejaký historický kontext alebo kontext okolo tej samotnej tvorby, aby som tomu dielu hlbšie porozumela. Ale všeobecne nemám rada, keď sa určujú nejaké hranice, že pre koho je určená a pre koho nie je, lebo rovnako sa stretnem s automechanikom, ktorý má v garáži pustené Rádio Devín a počúva úplne naplno Mozarta a takisto ľudia, ako sa hovorilo, z vyššej spoločnosti, že je im to určené. Nie je to pravda. Nechcem dávať hranice, komu patrí, komu nie. Keď hovoríš o hudbe, povedzme, Mozarta, Dvořáka, Beethovena, hovoríš skôr o klasickej hudbe, o vážnej hudbe, alebo používaš ešte nejaký iný pojem? Vážna hudba nerada, skôr použijem, že klasická hudba. Nad iným som sa nezamýšľala. Ďakujem. Učíš na Vysokej škole pedagogickej. Aký je záujem o tvoj predmet a ako sa zvyknú uplatniť tvoji alebo vaši absolventi? Tak pre nás je najväčšou radosťou, ak sa naši absolventi uplatnia ako kvalitní pedagógovia. S tým, že pripravujeme budúcich pedagógov pre základné umelecké školy, ale aj pedagógov základných škôl, ktorí vyučujú hudobnú výchovu. Takže to je našim najväčším zadosťučinením, keď sa uplatnia tak, že majú svoju prácu radi a keď vidia, že deti reagujú na to, čo si pre nich pripravili. Aké je zastúpenie výuky klasickej hudby v celkovej výuke hudobnej výchovy na základných školách?
Jedna vec sú možno nejaké osnovy a druhá vec je ten prístup pedagoga, ktorý nejakým spôsobom potrebuje tie deti pripraviť na počúvanie klasickej hudby. A v poslednej dobe mám pocit a stretám sa s tým, že veľa ľudí sa ku klasickej hudbe dostane cez súčasnú klasickú hudbu. Čiže cez hudbu 20. storočia a súčasnosti, pretože im je nejakým spôsobom, nejakým naturelom bližšia. Často ľudia, ktorí sú z nášho okruhu, tak túto hudbu odsudzujú a naopak ľudia z iných umení alebo takí, čo vôbec nemajú prehľad v klasickej hudbe, tak práve cez tieto modernejšie alebo možno zvukovo pestrejšie diela sa dostanú neskôr k Bachovi. Si známa ako interpretka práve súčasných slovenských skladateľov alebo vôbec slovenskej hudby. Ak by si porovnala hudbu spred 100 rokov s hudbou súčasnosti a mala by si to v krátkosti v jednej vete alebo v troch slovách vyjadriť, v čom je ten základný rozdiel? Ako sa hudba, ako hudba znie, ako sa vyjadruje dnes oproti tým 100 rokom dozadu? 100 rokov v skutočnosti nie je až tak veľmi veľa. A tá hudba na jednej strane za ten čas prešla obrovským vývojom. Bola tu veľká vlna avantgardy, prišiel serializmus, rozvinul sa do množstva ďalších podôb, ale súčasne ako niektoré z týchto smerov sa rozvíjajú a ďalej na ne nadväzujú skladatelia, tak niektoré mám pocit, že postupne utichajú. A je veľmi ťažké zhodnotiť, že ako vnímam ten rozdiel. Aj v tom kontexte, že u nás na Slovensku, a to bohužiaľ, je storočná hudba stále pre mnohých veľmi nová. Povedzme si, že Svetenie jary má v podstate 104 rokov, alebo Schönbergov Pierrot Lüner rovnako. Čiže mnohí ľudia toto vnímajú, že toto je tá súčasná hudba. To je trochu smutné. O čom hovorí dnešná hudba? Čo vyjadrujú, tak ako ju ty poznáš, autori, ktorých spievaš, aké témy v hudbe hlavne vyjadrujú z tvojho pohľadu? Autori sa často sťažujú na to, že majú problém práve s výberom textu, čo je vo vokálnej hudbe vlastne veľmi dôležitá zložka. A viackrát som sa stretla s tým, že majú v hlave hudbu, majú v hlave pieseň a nemajú vhodný text. A je to taký všeobecný trend, som si všimla, že teda buď siahnu po duchovnej tvorbe textovej, po klasických modlitbách alebo po nejakých textoch z Biblie, z písma, alebo potom to musí byť naozaj básnik, ktorý ich mimoriadne osloví. Ale rovnako zase je doba otvorená tomu, že dá sa zhudobniť aj próza a je to na tom naturele každého skladateľa, že čo uprednostní. Pôsobí na teba súčasná hudba viac, povedzme, vnútorne rozorvanie alebo psychologicky náročnejšie ako hudba romantizmu? Ako ktorá? Pretože tak ako hudba romantizmu je od tých najmenších komorných fóriem až po veľkolepé, obrovské, zvukovo, neskutočne farebné diela, tak aj v súčasnej hudbe. Kým jedna skladba môže byť vyjadrená 4 minútami a 33 sekundami ticha, tak to môže byť naopak aj koncert zostavený na tak hlučnej báze zvukov, že vlastne ako keby testoval hranicu prahu bolesti nášho sluchu. Aj taký koncert som zažila, čiže v podstate aj ten môj zážitok zo strany poslucháča, ale aj zo strany interpreta je neskutočne rôznorodý a preto aj rada interpretujem súčasnú hudbu. Posledná otázka. Máš vysnívaný projekt, ak to nie je tajomstvo? Prezradila by si nám to? Nie je to tajomstvo. Ja našťastie stále snívam a hovorím si, že kým snívam, tak je ešte dobre. Keby som z nejakých veľmi konkrétnych diel mala spomenúť, tak spomeniem cyklus Haravy od Olivera Messiena, ktorý by som veľmi rada naštudovala, ale samozrejme vyžaduje si nielen môj veľký a náročný vklad, pretože je to 60-minútový cyklus, ale aj veľmi zdatného, zručného a autorovi rozumejúceho klaviristu. Takže to je také niečo, čo
pevne verím, že v horizonte možno 5 rokov by som sa k tomu mohla dostať. No a potom sú to projekty, ktoré napríklad pripravujem s kolegami, so spevákom Peťom Mazalánom a s klaviristami Ferom Kirajim a Ivanom Schillerom, kde pripravujeme cyklus koncertov s názvom Shape Songs, kde si vezmeme piesne z obdobia romantizmu z hudby 19. storočia a budeme s nimi zvukovo, textovo, príbehovo, emocionálne pracovať. Tak sa na to veľmi teším.